Vítajte ľudia v dnešnom videi. Dneska budeme hrať Dress to Impress s mojou sestrou Jenkou 83. A.k.a. Lenka. Povedz ahoj. Ahoj. No, poď. Poď. Takže hráme Dress to Impress Style Showdown. Aj, áno. Takže sa natájame. Vidíte? A my vždy dávame skip, keď už tam len máš lebo... A to je troška ľudné. Je to ľudné. Zatiaľ ja vždy toto robím odličko a padla som. Ja tiež. Ktoré si myslíš, že je ono? Ja som ešte sestru. Ktoré je ono? Aha, ja som ešte padla. Kde? Keď som mala ísť rovno. Dala som to, teraz tu mám one peniaze. Si zobač peniaze. Skip, poďme skip, ideme skip. Skip, aj skip. Sme 6. Ešte 3. Ešte 2. Ale ináč, že sexy, vieš? Trvalo im to. Ja som na konci. Romping girly. Musíme byť dievčenský. No tak to teda budem celá ružovka, tak. Najľahšie majte si, keď niekedy poviem aj niečo po slovensku, po anglicky, ale neviem, čo mám. No, ja si dám takéto vlasy, lebo sa mi páčia. Vlastne ja neviem, ale my troška aj podvádzame asi, lebo my skôr sebe dávame hviezdičku, teda. Čo potrebujem je make-up. Dobre, really nice. Takže, Ja som vlastne ticho. Menej času, než mávame na toto. Ja sa len sústredím. Počkaj, teraz sme Where the Lego. Ideme 1, 2, ideme 3. Tento. Kde je to? Zapamätaj si, len nechoď na tento. Tak to vykroj. Dobre, takže takto. A Tak to nie. no, dobre, a čo sa? Nezabudni na tentok. Na nechty. Lebo nechty sa tam zaseknú. Len jedné šlapky chcem. Ja neviem, ja si vypadnem. Low platform. Hej. Idem. I'm low. Low a teraz idem. Počkaj, ešte veľké šaty si dáme. Nevypadnem. Pripravená vypadať táta? Nie. Ale sa pripravila o jednu steť. Ale budeš mi musieť povedať, pápa. Ja vypadnem. Prepačte, ak ste ma troška tichšie počuli, ale vypol sa mi mikrofón. Môj mikrofón je zapatý. Mne sa vypol, lebo ho nejak musím mať popretý. Či čo? A zrazu sa mi vypol. Toto a toto preč? Ja vypadnem. Toto? 2. Ja vypadnem. Pripravená mi povedať pápa. Znači, jak ťa mám nazývať? Lenka. Dobre, Lenka. Čakaj, kde si? Ja som v strede, toto som ja. Ja som tam tiež bola, ja som bola taká ružovka. No, ja som ťa videla. Ja som sa ti aj niekedy pozerala. Ja som rovno prvá. No. Ja som sa ti niekedy aj pozerala do počítaču.
Slay me, slay girl. Ja som druhá. Prečo si taká ľudná? Neviem. Lebo som sa spravila nudnou. Mala si dať veľké šaty. Neviem. Ja viem. A prečo si dala tričko a gate? Neviem. Hehe. Ale to sú džínsy, nie tričko. Aha. Tričko a gate. To sú džínsky, nie gate. Tričko a gate. Sú to stále gate. To je crop top. Kúkaj na jej nails. She's body. Body nails, vieš, body nails. Oni možno už ísť voltovať. Ja to chcem skip. Ja. Skip. A najprv musíme dať trom. Aj trom. Čo ja Sebe si dávame. Ja vždycky dávam tým najškarečším. To bolo nič. Nič ste nepočuli. To neviem, či ste počuli, ale nič ste nepočuli. Nič. Možno už skipnúť, už mohli pokračovať ešte koľko sú tu. A tu stojí čínsky ten tok. No. Čínsky tvár. Svieti mi na zelenom. No, konečne. Skip. Ideme na samej sebe. Really. Dobre. Si kde? Super. Zaujíma ma to veľmi, vieš čo. Ja som teba tam nevidela. Ja som sa tam videla. Musím dať tebe. A to som. Ja vždycky dávam tým najškarečším. Asi je táto je škaredá. Táto. Sorry, ak to pozeráte. A tejto. Ja som všetkým dala. Ja už som tiež. Ja som dala tebe. Tejto pani a tejto pani. Ty to vieš, tu máš tak kríž, keď ukážeš na to. Super, ja som dala ten čínskej tebe a u tej, ktorej si ty teraz. OK, ja som tiež dala. Ja som tej čínskej nedala, ten tvár sa mi nepáči. Ja som dávala tým škarečím. Na. A ja som tam tiež. Ja som tam není. Tak dávaj pozor. Ja prehrám. Unfortunately, someone will beat you. Ja prehrám. Ty prehráš, Bertram, ty prehráš. A to budem ja. Lily 262 pomôčka 44. Tak vlastne. Alebo podržíš. Teba! Ja som to hovorila. Mala si dať šaty. Mala. Nebojte, toto video ešte nekončí. Budeme sa pozerať na moju ségru Lenku. Sice ja môžem hrať aj si robiť všetko, lenže oni ma tam nebudú vidieť a ja už nebudem akoby hrať. Aj, ale ty počkaj do konca, lebo ja viem. Potom vy budete vyberať. Ja viem. Waitress. Oh. Ja budem slejovať toto. A ja, aj keď ma nikto budem nebude bez vidieť. Ligo. Item lock. Nie. Kde si? Na tele. Dobre. My budeme za tebou chodiť. Počkej, nie táto tvár. Ja som ti urobila. Vieš, ja som ti tú tvár robila. Nie ty sebe. Nie, ja som si robila sam seba. Ticho. Ja neviem, ako tvár, tu dáme len. Dobre, ideme za tebou. Ale to je grly. Ja mám make-up. Ostatní nemali make-up. Kde si mi zla, už sme ťa stratili. Tu si. Ty vypadáš, ak by si išla do nejak veľmi, neviem, jak sa to nazýva, important business. Ja som pred tebou.
Super, ja ťa nevidím. Pre tvojou tvárou. Počkaj, ideme si do šaty ešte. Ako Čo, ja predtým. sa tu budem nudiť, ale dobré. Potrebuješ si zobrať jablko. Ja nemám ani topánky, ani A one. milkshake. Alebo nož. Item lock. Toto. Ešte, ja si dám skateboard. Ja si musím ešte vlasy dať. Skate! Toto budem robiť, lebo sa nudím. Takže už nemám čo robiť, ale dobré. Ideme za Lenkou. Tu je Lenka. Počkaj, ja si to dám späť. Neviem, na čo som si to vyťahla. Neviem, či ma dobre počujete, ale podľa mňa hej. Ja si dám radšej tichšie. Tu je. To vypadá, ak by išla uhryznúť to jablko. Ináč, prečo nevyprávaš? Neviem. Ináč, mne dávajte odber. Aj mojej ségre dávajte odber. Vlastne budete ju mať spomenutú tomtok. Jak je meno videa. Tak, ja som. Budete ju mať spomenutú, jak je... Počkaj, ticho. Budete ju mať spomenutú, jak je meno videa, aby ste jej mohli dať odber. Nie len mne. Slimy. Prvá ide moja ségra. Aj prvá ja som slay. A ak prehrá, tak už končíme video. Ja som spravila asi najlepšia. Neviem. Dobre, nie. Dobre, Aha. povedzte nám do komentára, že koľko by ste mi dali hviezdičiek, keby sme hrali normálne kolo. Aj mne. 0 do 5. Aj mne. Aj na v mojom prvé prvom kolo. kole. Na každé kolo. Na každé kolo, čo ja teraz robím, dajte mi one hviezdičky, že koľko by ste mi dali. Alebo keď nechcete, len tak ako Style Showdown, len môžete mi dať hviezdičku kdekoľvek. Aha. Že či mne, alebo akomu inému trom. Dobre. Neviem. Ja by som ich chcela skončiť. Tinglingy bingy má. Dobre. Ja idem Tak to dať. vypadá moja ségra. Ja idem najškarečím. Niekto iný. Tejto. A komu? Ináč, Lenka, keby si dávala naozaj tým škaredým, jak pre to prvé kolo, tak možno, že by som neprehrala. Lebo potom si tých krajších podporovala. Ja som podporovala tých škaredých. Nie, som si dávala pekných. Škaredých. Ja som nie škareda. No, kto to bude? Ja nie. Dúfam. Hej, ja možno vypadnem. Lenka možno vypadne. Ja možno vypadnem. Dúfam, že nie. Kto to bude? Ja som tam. Lenka, uvidíme. Ja to prehrám. Určite. Dúfam, že nie. Ona vybere. Ona Keď Lenka prehrá, tak vám hovoríme pápa. Ona má hear me out, vieš. Fiu! Nie som to ja. Škoda. Škoda? Si nos do mikrofónu daj. Money talks. Ja som na skateboarde. Ale za to som vyzerala dobre, za to, že bol oný item lock. Veľmi. Ale vyzerala som dobre za to, že bol item lock. Veľmi. Ale Simonka. Nezistila si. A to podal tvoje meno. Musíš to vykrojiť, sorry. Počkaj, čo bol tým round?
Cherry Blossom Takže- Iced Tea. Cherry Blossom Iced Tea. Inspired by Spring Blooms. Aj tak neviem. Ja sa zatiaľ budem hrať na skateboarde. Alebo budem stáť na mieste, aby som vám mohla vyprávať normálne. Alebo A nemusela sa báť. followovať za mnou, nie? Alebo môžem aj to. Kde si znova? Tu si. Nie, to je niekto cudzí. Aha, tu si ty. Ja som teraz skáče. Viem, vidím ťa. Dáne. Ja som bola tá, ktorá je za tebou. Som si myslela, že si ty. Ja som na skateboarde a furt mám tú škaredú tvár. Nemáš ešte radinu teda? Môžem, ale nechcem. Ináč tí, ktorí tiež boli eliminated a ja tu zostanem a oni tu zostanú, tak my sa vidíme. Ale oni nás nevidia. Lenka neviem, na čo si dávam inú tvár, aj keď ma nikto nevidí. Ale dobre. Nevadí. Všetko robím jednou rukou, aby som si mohla držať mikrofón. Tu si. 4, 5, nie, to bude... Ináč, no, neviem Ja čo. vyzerám so sexy. Veľmi, vieš čo. Čakaj. Veľmi. No toto, keď hráš a ty si... Čakaj. Keď hráš a ty chceš si nechať vlasy, tak vlastne toto. Ty chceš si nechať vlasy, ale keď už ideš na ďalšie kolo, tak ono ti to tam normálne samé dá preč všetko, čo si mala. Koľko času je a ja ešte, že... Nemáš Je nechty. veľa času. A ty ešte, že nemáš nechty. Ak mi začne kamarátka volať, tak má problém. Lebo niečo robím, som v strede niečoho. Teraz. Si celá rúžová. Viem. Bledorúžová. Neviem. Lana Solon. Ešte nechty nemáš. Kúkajte, čo sa stane, keď pôjdeš si sadnúť do tých nechtov. Spájte si, aké farby chcete nechty. Vyskočíte, takto zostanete. A neviete sa odtiaľ dostať. Takže ja si toto radšej vždycky robím, až keď som hotovo. Máš len 5 sekúnd. Viem. 5, 4, 2, 1. Stihla si na čas. Ja som dostala zase. To by ináč vyzeralo pekné tam. Ináč mám spomenúť. I look like we don't have enough elegantly players. Čo? Nechápala som. Počkaj, čo? Že nemáme veľa playerov, máme tu 3. Neviem, ja som nechápala. Neviem. Môžu mňa vrátiť do hry? Hej, bolo. Vidí sa. To je grand finale. Už? No, ukážte. Ja vyzerám som najpeknejšia. Určite. A ja som druhá. No. Koho z týchto troch vyberete, že sú najkrásnejšia? Táto prvá? Tá druhá je Lienka. To som ja. A tretia je tá tretia vypadá... 584. Tá tretia vypadá skoro jak ty. Jaj, to máme robiť. Jaj? Tá tretia vypadá skoro jak ty. Ja. Ja už som toto raz vyhrala a ja som dostala tie veci. Neviem, čo ona hovorila, tá čo mala najviac, že prosím, ja potrebujem tieto šaty. Ja som dostala nejaké rukavice, nie šaty. Ja ich chcem. Dobre, komu by ste dali, aby vyhrali?
No. Tú prvú, tú druhú, tú tretiu. Ja som tá druhá. Ja som tá druhá, takže prosím, dajte mňa. A ja som tá posledná. Ja som mala najmenej. Showdown. Showdown is... Easy. Ty votuješ. Áno, ja musím votnúť. Ale aj niekto iný je so mnou. Lili, ty votuješ mňa. Votuj mňa. Vovni mňa. Nemôžeš vidieť. Jak to vyzerá, že votuješ? Ja chcem vidieť, jak to vyzerá. Who should win? Ja som aj tak vedela, že mňa vybereš. No a kto vyhrá? Is. Oh. No toto. Ja som mala byť... Oh my gosh. Ja som No mala dobre. vyhrať. To bolo ďalšie super video. No ani to nebolo super, ale dobre. Ďalšie super video. Nebolo super, lebo ja som mala vyhrať. A uvidíme sa na ďalšom videi. Pa.